tomto novom kochovaní som cítil na všetko takú jemnú citrusovú alebo takú možno ovocnú chuť, ale potom taký ten aftertaste, ale tá po... Nie, že, no neviem, ako by som nazval po slovensky, mi došla taká jemne dymová a tak pretrvávajúca na jazyku. Ja som tam cítil konkrétne nejaký opečený chlebík, nejaké seno a takéto veci, takže zaujímavé to bolo celkom. Taký príjemný tabak, korenie, ovocie, sú veľmi dobre skombinované všetky tieto chute.